V rozhovore pre Topky vítam najmladšieho vicežupana Trenčanského samosprávneho kraja, člena Hlasu SD, Michala Barteka. Pekný deň. Pozdravujem, pekný deň aj všetkým našim poslucháčom. Pán Bartek, napriek tomu, že sa nám blíži parlamentná kampaň pred voľbami jesenými, ja by som sa ešte predsa len vrátil k tej vašej funkcii. Vy ste vlastne najmladším vicežupanom na Slovensku. Bavili sme sa o tom Trenčanskom kraji. Aké boli vaše bezprostredné pocity po zvolení do tejto funkcie? Priznám sa vám, že je to obrovská dôvera, ktorá... Máte 23 rokov. Áno, je to obrovská dôvera, ktorá na jednej strane zavezuje a ktorá aj veľmi teší. Nebolo to jasné hneď, že budem vicežupanom Trenčianskeho samosprávneho kraja, nakoľko podpredsedovia žúb vychádzajú na prvom zastupiteľstve, kedy ich musí schváliť zastupiteľstvo. A ja som naozaj rád, že s výnimkou jedného poslanca, ktorý sa len zdržal a nehlasoval proti, boli všetci poslanci za moje zvolenie do tejto pozície podpredsedu samosprávneho kraja. Berem to ako veľkú zodpovednosť, ale hlavne aj výzvu, nakoľko ďalším mojim kolegom podpredsedom kraja je Jozef Božík, dlhoročný primátor Partizánskeho a novozvolený predseda Združenia miest a obcí Slovenska. Sedí tam vedľa mňa podpredseda Trstenský, ktorý bol 26 rokov primátorom Nového mesta nad Váhom. Čiže pre mňa je to obrovská škola a naozaj veľká príležitosť načerpať tie skúsenosti od tých ľudí, ktorí o tých regiónoch a o tej regionálnej politike naozaj vedia, dovolím si povedať, najviac na Slovensku. Čo je vaša každodenná kampaň? Teda vaša každodenná náplň? Funguje ako náhradov prípadok, že pán župan Jaroslav Baška nie je prítomný? Samozrejme, je to zložené z viacerých náplní. Hej. Poviem pravdu, v mojom kompetenčnom liste, ktorý mi vyplýva, je regionálny rozvoj, komunikácia s európskymi inštitúciami a rozvoj taktiež aj cestovného ruchu. Čiže napríklad naposledy som zastupoval predsedu Bašku, keď pani štátna tajomnička Ingrid Brodsková poriadala podujatie z regiónov do sveta, kedy sme absolvovali okrúhly stôl s vyše 200 podnikateľmi, ktorým sme chvázi chceli ukázať cestu, akým spôsobom by mohli z Trenčianskeho kraja exportovať do zahraničia. Ale samozrejme je to aj bežná rutina, je to hlavne komunikácia so starostami a primátormi, pretože mnohokrát riešia drobné problémy a drobnú agendu, s ktorou im ja vždy veľmi rád vidím v ústretí a je to niečo, v čom som doma. Ja tak hovorím, že mňa kancelária podpredsedu samosprávneho kraja nevolila, preto ja sa snažím aj čo najviac môjho času tráviť práve medzi tými starostami a medzi tými ľuďmi v tom regióne. Dá sa to zvládať, keď si zoberiem napríklad súkromný život, momentálne bude ešte predvolebná kampaň, dá sa to stíhať, museli ste prestať venovať sa možno niektorým záľubom, koničkom? Viete čo, je to asi o tom, ako si to človek nastaví, ako si zoradí priority. Pre mňa je priorita naozaj vykonávať ten mandát tak, aby o 4 roky, a preto som ja naozaj veľmi rád, že ako sa hovorí, nevisím nikomu na gume od trenírok, pretože ja som volený priamo občanmi, za čo im veľmi vďačím a o 4 roky viem, že im budem aj opäť skladať v tých komunálnych voľbách účty, tak preto ten mandát chcem vykonávať tak, aby aj o 4 roky ohodnotili, že to bola pre nich dobrá voľba, to je pre mňa jedna priorita. A druhá priorita je aj venovať sa mojej rodine, nakoľko mám s partnerkou malého syna, čiže snažím sa skĺbiť ten rodinný a politický život, hoď je to niekedy ťažšie. Partnerka by ma veľmi možno nepochválila, ale som aj jej vďačný za to, že voči tejto téme ustretová. Prejdeme teraz trošku na politickú stránku, lebo vlastne teraz máme prvýkrát príležitosť sa s vami rozprávať o otvorenom rozhovore. Ja sa ešte zamerám na vašu možnú minulosť, ešte prestúpom do samotnej strany Hlas. Na vás portál InfoSecurity kritizoval za spoločnú fotografiu s ruským vojenským prídelencom Aleksandrom Zadorozným. Hneď po spoločnej tlačovej konferencii vtedy vznikajúceho Hlasu táto fotografia zmizla z vášho profilu. Vy sa priznávate k tejto vašej minulosti, ovplyvnilo váš pohľad na ňu, možno je to, čo sa deje na Ukrajine aktuálne? Ja som veľmi rád, že ste otvorili túto tému. Priznám sa, že je to téma, kde sa ma to redaktor prvýkrát pýta, tak to na telo. A naozaj musím povedať, že táto fotografia vznikla na pamätníku pri Lubine v Churoch, kde ja chodím recitovať pri príležitosti kladia vencov, respektíve chodil som od svojich 12 rokov, pretože je to najväčší pamätník padlým partizánom v podjavorinskom boji počas druhej svetovej vojny. Ja som aj členom Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, kde mám na starosti jednoducho kooperáciu s mladými v rámci tejto protifašistickej organizácie. A táto fotka vznikla bezprostredne po jednom z týchto pietných aktov. Tých fotiek tam bolo viacej, pán redaktor vybral zrovna túto. Bola to doba, kedy naozaj sme ešte nechyrovali o tej situácii, ktorá sa deje na Ukrajine. Hej. A musím v tomto jasne povedať, pretože mnohokrát sa s týmto stretáva, že ma konfrontujú s tým, že hrám príliš na nejakú proruskú notu alebo vábim proruský sentiment. Ja jasne stojím za stanoviskom strany Hlas a aj toto stanovisko môžem počiarkovať, podpisovať. Vojenská agresia Ruska na Ukrajine je porušením medzinárodného práva, ktoré musí byť mantrou pre takú krajinu ako Slovensko. Pretože na jednej strane, keď hovoríme, že
Slovensko neuzná, a to som veľmi rád, že neuznáme Kosovo, pretože je to v rozpore s medzinárodným právom. Na druhej strane musíme chrániť a podľa medzinárodného práva dodržiavať územnú celistvosť Ukrajiny, pretože aj to, čo Rusko robí na Ukrajine, je v rozpore s medzinárodným právom. Toto je môj jasný a nemenný postoj. Vy ste spomínali, že ste zväzom protifašistických bojovníkov členom. Aký je možno váš vzťah k hnutiu Republika? Pán Uhrík sa tiež takže vychvaľuje, že koľko tam majú tých členov. Majú tam svoje legitímne miesto, alebo ako sa na to pozeráte? Priznám sa vám, že... Prečo len to sú bývalí členovia, ale som sú niektorí? Súhlasím. Priznám sa vám, že nehovorím len za seba, ale dovolím si povedať, že hovorím aj za drvivú väčšinu mladých členov Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorých je naozaj mnoho, hoď ich nie je toľko počuť, a je naozaj podľa môjho názoru pošliapaním náplne a odkazu SZPB, keď sa novozvolený predseda, ktorý, ako sa ukazuje, nebol ani legitímne zvolený, a v rámci SZPB tento predseda, ktorý bol nelegitímne zvolený, je v úrade len niečo cez 2 mesiace, začína vystatovať za prívržencami republiky, čo je pre mňa naozaj červená čiara, pretože hoď som ešte mladý, ale už si niečo pamätám, a keď v roku 2015 viala na Banskobystrickom samosprávnom kraji čierna vlajka, keď bol Marian Kotleba županom, práve Milan Uhrík bol jeho vedúcim úradu, a takto naozaj pošliapať sviatok v srdci povstania SMP, že ešte na úrad vyvesia čiernu vlajku. Pre mňa sú to také červené mantinely, za ktoré nemôžeme jednoducho, za ktoré nemôžeme ísť, a tam to jednoducho končí. Čiže verím, že aj s touto republikou sa dokážeme v rámci SZPB vysporiadať, pretože vnímam to tak ja, vnímajú to aj ďalšie osobnosti ako Peter Weiss, ktorý sa veľmi ostro voči tomuto postavil, voči tomuto brataniu sa s republikou, čiže to je červená čiara. Budete iniciovať nejaké kroky v tomto hnutí? Niečo? Myslím si, že nechcem ešte prezrádzať, ale tie kroky už na pozadí nejakým spôsobom bežia, ale nie som zase oprávnený hovoriť za celú organizáciu, ale myslím si, že v dohľadnej dobe táto záležitosť bude vysvetlená a uvedená na pravú mieru. Ako sa dá podľa vás ten konflikt na Ukrajine ukončiť, keď sa ešte vrátim k tomu? Je to vôbec možné v týchto dňoch? Priznám sa vám, že ja nie som ani nejaký popredný európsky alebo svetový diplomat, nie som ani expert na obranu a bezpečnosť. Na stolici musíme dané karty, a tie sú tie, že najviac trpia na konci dňa ľudia. Či na jednej alebo na druhej strane, jednoducho ľudia tam zomierajú každý deň. Ja som naozaj veľmi smutný a pripisujem to na tom príklade, že nás keby napríklad napadlo Maďarsko a ostatné krajiny by začali zaujímať taký postoj, no dobre, ale my vám zbrane nepošleme, my vám pomoc nepošleme, tak musíte sa postarať sami o seba. Na druhú stranu, Slovenská republika, čo mohla, tak to Ukrajine poskytla, aj čo sa týka z toho armádneho potenciálu, z tej zbrojárskej vetvy. Ja si dovolím povedať, že Slovensko už vojenským materiálom z tých väčších, závažnejších, akoby jednoducho obranných mechanizmov nemá Ukrajine čo ponúknuť. To je fakt, čakáme my na stíhačky, systém protivzdušnej obrany je tam, čiže pre Slovensko ja už to vidím tak, že už naozaj iba tá humanitárna pomoc pre Ukrajinu, a samozrejme iniciovanie nejakých mierových rozhovorov, kedy Slovensko by mohlo byť možno aj v budúcnosti sprostredkovateľom niektorých týchto hovorov, pretože máme my pozitívne skúsenosti, ale ja osobne si myslím, že tento konflikt sa ešte bude ťahnuť niekoľko mesiacov, ak nie rokov. Nevyrušuje vás možno ten Viktor Orbán, ktorý mal na tom šale to staré Uhorsko nakreslené? To bola taká kauza. Priznám sa vám, sú to také. Keď sa povieme tej medzinárodnej bezpečnosti. Sú to také podpichovania aj možno tým maďarským sentimentom. Mňa veľmi mrzí, že tie dobré vzťahy, ktoré boli napríklad aj za vlády Petra Pellegriniho, kedy sme skutočne mali korektné vzťahy s Maďarskom a vedeli sme ich nejakým spôsobom vyvažovať a rešpektovať sa navzájom. Niektorí poslanci aj za vtedajšiu vládnu stranu, ale napríklad ako pán Gimeši, veľmi vyostrovali a prekračovali nejaké medze únosnosti. Čiže ja si myslím, že maďarské vzťahy dokážeme nejakým spôsobom opäť korigovať, pretože práve takýmito zásahmi, by som povedal, a nejakými avantúrami jednotlivých poslancov za vtedajšiu vládnu koalíciu ich trošku mohli narušiť, trošku mohli rozduchávať nejaký ten sentiment, ale ja verím, že sa nám to opäť podarí dostať do tých správnych kolají, pretože Maďari sú našim partnerom v NATO, Maďari sú našim partnerom v Európskej únii a tie vzťahy by mali byť priateľské, a takáto je asi naša pozícia. Presuňme sa teraz späť k parlamentnej politike. Teraz pôjde kampaň, budú voľby na jeseň, a na kandidátke budete na 36. mieste. Ste spokojní s tým miestom, možno ktoré ste obsadili na kandidátke?
Ja to osobne vnímam tak, aj toto miesto, nakoľko som najmladším zakladajúcim členom strany Hlas a som jedným z najmladších ľudí, ktorí sa pohybuje na tejto kandidátke do 40. miesta, som najmladší. Ja si toto od predsedu strany vážim, pretože keď vidím, ako tá naša kandidátka bola naozaj skladaná, že nie sú tam žiadne prekvapenia, ktoré by sme my možno ako členovia nevedeli. Je to mix odborníkov na rôzne témy, ale aj tých našich regionálnych štruktúr, ktoré sú zastúpené naozaj naprieč Slovenskom, čiže ja to vnímam ako obrovský akoby message dôvery zo strany našej strany a budem sa ho snažiť naplniť v tých nadchádzajúcich parlamentných voľbách. Ako sa pozeráte možno na konkurenciu Progresívne Slovensko, napríklad zvolilo kreáciu kandidátky 50 na 50 rodovo rovnú? Je to možno niečo, čím by ste išli v budúcnosti? Ja si osobne... Viac žien v politike? Určite nie som za kvóty žien v politike. Proti takémuto niečomu ja som naozaj proti a hovorím nie a myslím si, že naozaj tie ženy by nechceli takéto kvóty v politike, lebo na jednej strane to môže byť aj niečo, čo ich môže tak trošku ponižovať, hej, že im chceme nanútiť nejaké administratívne kvóty, veď oni keď chcú, oni sa naozaj presadia. V strane Hlas máme dve podpredsedníčky, Denisu Sakovú a Zuzanu Dolinkovú, čiže čo sa týka podpredsedov, sme absolútne balancovo vyvážení a naozaj, keď si pozriete celú tú 150 členov kandidátku, dovolím si povedať, že tam máme ako strana, možno sa radíme medzi tie popredné priečky, kto tam má ženy a tej kandidátke do 150. miesta. Smer a možno ďalšie takéto strany ľavicové vás označujú, že ste takí liberálnejší ako oni. Veľakrát sa skloňuje napríklad to, že vy máte blízko aj k Progresívnemu Slovensku, ako vy sa na to pozeráte. Mohla by byť možná koalícia s PS-kom alebo s Saskou po voľbách? Ja si osobne myslím a mňa naozaj veľmi mrzí, že Smer ide touto cestou takéhoto útoku a nálepkovania strany Hlas do nejakého liberálneho prostredia. Fakty hovoria jasne, strana Hlas aj do parlamentu predkladala tie návrhy, ktoré sa výlučne týkali života ľudí a ich pomoci, či seniorom, mladým rodinám alebo pracujúcim. Žiadny zákon nenaznačoval žiadnu liberálnu orientáciu strany Hlas. Všetky naozaj držali presne tú akoby sociálnu líniu pomoci ľuďom. A strana Hlas je etablovaným sociálno-demokratickým subjektom na európskej mape, čo svedčí aj návšteva predsedu nemeckej sociálno-demokracie na Slovensku, kedy navštívil práve stranu Hlas, že tam sme jasne zakotvení a o tých možných povolebných spoluprácach bude vždy na konci dňa rozhodovať volič, pretože ten ukáže tú cestu a ten tým volebným výsledkom naozaj namieša ten mix, akým by chcela, aby sa tá budúca vládna koalícia uberala. Možno aj tí voliči chcú od vás nejaké potvrdenie, že akým spôsobom sa budete chovať možno po voľbách. Ja si myslím, že to, akým spôsobom sa chováme teraz, to, akým spôsobom predkladáme naše návrhy, tým, že Peter Pellegrini naozaj vedie umiernenú, konštruktívnu politiku. My, keď sme ako strana Hlas niečo kritizovali, na druhej strane sme naozaj ukazovali aj tie riešenia, ako z tohto problému von. Čiže ja si myslím, že tí voliči, a neradno podľa mňa podceňovať voliča, ja som presvedčený o tom, že tí voliči to vycítia a budú to chápať. Čo hovoríte na ten aktuálny trend 150, ktoré sa na konci kandidátok nejak zgrupujú? Trúfili by ste sa na umiestnenie 150 na kandidátke? Vy tam máte Lukáša Pellegriniho. Áno, áno. Myslím si, že je to také možno aj trošku zaujímavé, že kandidátku začína aj končí Pellegrini, áno. Ale ako sme aj povedali aj na prvej tlačovke, kedy sa oznamovala kandidátka, predseda Pellegrini povedal, že nebudeme my teraz vstupovať do nejakých súbojov 150, pretože pre mňa je to niečo, čo tiež do politiky priniesol Igor Matovič so svojím prekružkovaním 150-ku. Ostatní si to po ňom začali teraz nejakým spôsobom preberať a robia z toho show pre divákov, ale to by som komentoval zrejme iba takto. Je otázne potom, akým spôsobom je nastavený ten samotný volebný systém. Ja sám vediem, aj sa snažím iniciovať vnútrostranícky rozhovory o tom, ako by ten volebný systém mohol vyzerať, pretože môj osobný názor, nehovorím teraz stanovisko strany, môj osobný názor ako človeka, ktorý je v regiónoch, ktorý skladá účty ľuďom, keď niečo príjmeme na zastupiteľstve samosprávneho kraja, prechádzam po ulici a tí ľudia ma priamo konfrontujú, je ten, že ten volebný systém naozaj by si zaslúžil, aby aspoň polovica tej 150 člennej kandidátky bola volená naprieč regiónmi. A myslím si, že... Takže nie jeden, ako je teraz? Nie, ja osobne nehovorím teraz stanovisko strany, ale moje osobné určite by som bol za zmenu volebného systému. Čo budú vaše osobné možno témy, keby ste sa prekružkovali do toho parlamentu? Moje osobné témy, ja hovorím to veľmi jasne, ja som kandidát regionálny, ja žijem v Novom meste nad Váhom a v celom podjavorinskom regióne. Pre mňa budú kľúčové témy udržanie Mijavskej nemocnice na Mijave. Nebudem hovoriť
žiadne bombastické záležitosti a neponúkam ani v politike jeden zázračný recept na všetko. Pôjdem priamo po tom, čo naše regióny a náš kraj potrebuje, pretože za ten kraj sa ja chcem aj v parlamente pobiť. Máme problém so zrušením nemocnice na Mijave, kedy ministerstvo zdravotníctva chce rekategorizovať túto nemocnicu len do prvej kategórie, avšak aj župa voči tomuto sa ohradila a ľudia podpísali viac ako 35 000 podpisov pod petíciu na zachovanie tejto nemocnice a gynekológie, pretože nespĺňa na preradenie do prvej kategórie žiadny z parametrov ministerstva zdravotníctva, ani dojazdnosť, ani dostupnosť. Je to Rizokopanižiarsky región, ktorý potrebuje tú nemocnicu. Ja urobím naozaj všetko preto, aby tam tá nemocnica bola. Dôležitá bude vec. Ja som naozaj veľmi rád, že môžem komunikovať a v našej strane máme odborníka, akým je Michal Kaliňák, pretože to je naozaj odborník na samosprávu a poviem vám to, hoc ktorý starosta, bez ohľadu na politické tričko, že ten človek vie, o čo v samospráve ide. A preto naozaj v spolupráci s ním by som bol veľmi rád, keby sa podarili nejaké možno aj reformy tej samosprávy, pretože už nie je na Slovensku možné, aby obec, ktorá má 75 obyvateľov, mala rovnaké kompetencie a povinnosti ako tá, ktorá má 4 000 obyvateľov. Jednoducho už sa aj v tomto potrebujeme pohnúť dopredu a samozrejme, ako aj hovorí náš predseda, na Slovensku máme začaté všetko a nedokončené nič. A to nie sú len diaľnice, ale žiaľ to sú aj kanalizácie a vodovody, kedy štát si už musí naozaj sadnúť a povedať. Dámy a páni, v týchto obciach nám chýbajú kanalizácie a vodovody. Nie je to problémom len východného Slovenska. Ja vám viem vymenovať obratom 5 obcí iba z môjho okresu, ktorí postrádajú tento základný komfort. A naozaj toto je podľa mňa vec, ktorou sa budeme musieť zaoberať. Naozaj definitívne dokončiť tieto markantné problémy, ktoré sú z môjho hľadiska markantné, keď vidím, ako to funguje na okolí, a potom nabrať ten nový diskurs možno na nejaké novšie témy. Vy okrem tej funkcie v Trenčíne, vykonávate aj funkciu asistenta pána poslanca Petra Kmeca, čo je niekdajší zahraničný tajomník strany, tak to nazvem. Vy ste tam vedení ako asistent spolu s pánom Bednárom, tuším, vy tam máte, on tam má odmenu cez 3000 eur a vy tam máte 1 euro, ako si to máme vysvetliť? Je to chyba? Alebo ako to? Nie je to chyba. Ja som veľmi rád, že som dostal možnosť učiť sa byť po boku takéhoto človeka, ktorý si naozaj v diplomácii preskákal mnoho. Áno, čiže pre mňa je to taktiež, poviem, taká ďalšia vysoká škola. A túto ponuku som dostal, keď som ešte nebol ani podpredsedom kraja a angažoval som sa len regionálne. A oslovilo ma to možno ako aj ešte vtedy študenta, ak sa nemýlim, že naozaj byť na blízku a nasávať a byť nápomocný takémuto človeku aj v tých možno administratívno-technických záležitostiach. Čiže viete, pre mňa nie je zberná... Je to len taká symbolická odmena. Áno, pre mňa nie je zberná minca to, čo v podstate, akú sumu alebo výplatu bude mať. Pre mňa je momentálne zberná minca to, že aby som nazbieral čo najviac skúseností z viacerých smerov a na konci ich jedného dňa zužitkoval pre prospech možno aj Slovenska. Ako sa pozeráte možno na to, ako ho Smer, tak povediac, odstrelil tým jedným videom z tej funkcie zahraničného tajomníka strany? Hovorím, že ma mrzí prístup kolegu. On sa vám o tom priznal už skôr, že to chystá sa spraviť, lebo pán Pellegrini to prezentuje tak, že to bolo z jeho hlavy, z pána Kmeca, že on ide preč. Môžem potvrdiť, že to bolo rozhodnutie práve samostatné Petra Kmeca. Nikto ho do toho nenútil, bolo to jeho rozhodnutie. Je to možno aj príkladom toho, akú hlas robí politiku, pretože keď on odstúpil z takejto funkcie, ktorá nezasahovala nejakým spôsobom do riadenia štátu za takýto prehrešok, naozaj je to možno politická kultúra, ktorú už by Slovenská republika potrebovala, pretože keď napríklad spomeniem ministra Mikulca, ktorého odvolávali za iné problémy, neviem koľkokrát, a tvrdohlavo neodstúpil a Peter Kmec naozaj nabral seba reflexiu, nechcem to príliš motať. Ale viete, to je taká tá stratégia. Ja poznám veľa ľudí zo strany Smer, ja presne viem a takto vyhodnocujem, že naozaj oni idú čisto machiavelisticky na tie témy, ktoré im prinesú nejaké percentá, polpercentá. Oni sa do toho vrhnú a naozaj využijú každú príležitosť, možno aj niekedy s prekrútením, ako dostať niekoho do šlamastiky, ale to je ich štýl politiky. My takýto štýl politiky robiť nebudeme. My chceme byť konštruktívni, odborní, prinášať tie riešenia a to je mantra pre nás. Dá sa s takýmto partnerom fungovať po voľbách? Je to možno váš potenciálny partner, Smer? Viete čo, strana Hlas sociálna demokracia, ak to zase opakujem, dala na stôl 3 jasné témy, ktoré budú pre nás dôležité pre ďalšie zostavovanie nejakej vlády, a to je naša petícia Národná za zmenu, v ktorej sa pýtame občanov, či chcú, aby štát kontroloval energopodniky, aby bola silná ruka štátu pri regulovaní cien potravín a podpora riadneho 13. dôchodku mladých rodín, a taktiež aj, či by si politici mali zvyšovať, znižovať platy v závislosti od životnej úrovne na Slovensku. Toto je jedna mantra.
Druhá mantra je pilier protifašistický, integračný, sociálno-demokratický a národný. To sú základné piliere strany Hlas, ktoré v deň po voľbách takto budú na stole a každý, kto sa bude chcieť rozprávať o týchto priesečníkoch, o týchto prioritách, bude za ten rokovací stôl určite pozvaný, ale ešte nevieme ani, kto bude k tomu stolu pozývať, pretože na konci dňa rozhodnutí voliči, kto za ten stôl ako víťaz volie bude pozývať, i keď my v strane Hlas máme stále ambíciu ísť do toho a vyhrať tie voľby a predstaviť pre občanov jednoducho tú víziu pre Slovensko. Vy osobne by ste išli s tým smerom? Naozaj, ja nebudem to takto konkretizovať, pretože ja to beriem ako úražku pre voliča. Komunálne voľby naznačili, že strana Hlas sociálna demokracia má široký volebný potenciál, koaličný potenciál. Naozaj tie koalície boli rôznorodé. V Trenčianskom kraji bola napríklad koalícia do župy Hlas, Smerodina, SNS, kde sme mali koalíciu aj na župana, aj na poslancov. V iných krajoch sme stranu Smer porazili, napríklad v Nitre, kde náš nový predseda Branislav Becík porazil dovtedajšieho župana s podporou Smeru pána Belicu. Čiže tie komunálne voľby naozaj ukázali, že dokážeme spolupracovať so širokým potenciálom. Predsedníctvo strany Hlas sociálna demokracia zo spolupráce vylúčilo len hnutie Olano a ľudovú stranu Naše Slovensko, s tým, že teraz sa ešte aj vážne koketuje a chceme si počkať na oficiálne stanovisko predsedníctva, čo s tou republikou. Aký má podľa vás Peter Pellegrini v vzťahu s Robertom Ficom? Ja si myslím, že je to vzťah čisto pracovný. Je tam rivalita nejaká? Viete, rivalita je s každým. Sme v politike, kde naozaj zápasíme na jednom bojsku, čiže zdravá rivalita tam vždy môže byť a tá nie len s ním, ale tu sa tie voľby. Ja by som ani nechcel, aby sme v tej akoby predvolebnej diskusii vzklzli do tohto, či je rivalita medzi Petrom Pellegrinim, Robertom. Ale je to tak sledovaný vzťah, tak preto sa to pýtam. Môže, je to vyostrené, je to určite vyostrené. Chápem, že to médiá zaujíma, ale dôležité je opäť povedať a presunúť sa úplne na začiatok. Hlavným protikandidátom a vyzývateľom strany Hlas je naozaj vládna koalícia, ktorá tu doteraz bola, ktorá Slovensko žiaľ priviedla do nefunkčného stavu, lebo môžeme povedať, že tento štát začína mať alarmujúce výkričníky na viacerých tých oblastiach a my chceme jednoducho naozaj priviesť silnú ruku štátu, ktorá opäť obnoví ten štát, aby bol riadne fungujúci, pretože to, čo tu zanechala táto vládna koalícia, ktorá tu bola doteraz, to sa nepodarilo žiadnej vláde, ani Roberta Fica, ani Mikuláša Dzurindu, ani Ivety Radičovej. Hej. Čiže my sme sa dostali, aj tá nedôvera voči tej vláde to naznačovala, že tie čísla boli hrozné a viac ako 90% občanov neverilo vláde Igora Matoviča alebo Igorovi Matovičovi ako premiérovi pri tých meraniach. Ste pripravení na situáciu po voľbách, že by mohlo dôjsť k politickému patu? Máme tu veľa strán, ktoré lavírujú pod 5%, môžu rozhodnúť tie voľby? Je to zaujímavé. Zase rozhodnutí voliči. Vidíme aj, že Igor Matovič si teda verí a tou koalíciou má tú podmienku prekročiť hranicu 7%. Čiže naozaj ja si to ani netrúfnem politologicky hodnotiť. My sa pozeráme v tomto hlavne na seba, s našou kampaňou a s našim programom, ktorý je vyskladaný dobre a za každou odbornou saťou stojí odborník, ktorý sa tejto problematike odborne venoval už pred vstupom do politiky. Teraz ju nejakým spôsobom sa snaží hmotniť v politickom súboji, napríklad ako Mišo Kaliňák pre samosprávy a s týmto programom my chceme osloviť do toho septembra čo najširšiu masu ľudí a uvidíme, ako sa volič na konci dňa rozhodne. Máte nejakých politických idolov, ak ignorujeme Slovensko napríklad možno? Priznám sa vám, že ani nie idolov, vždy si rád pozriem aj historické tlačovky a ja priznám sa, že história je môjim takým koničkom. Ja naozaj nemám problém, či už som pozeral rôzne vyhlásenia Vladimíra Mečiara, nie v tom zmysle, že by som ho obdivoval, ale technicky naozaj, aby som mal naštudované a mal ten prehľad. Osobne musím povedať, že hoď som mladší, ja sa priznám úplne na rovinu, čo sa týka skúsenosti, odbornosti a teda aj nejakým spôsobom toho, že koho ja považujem štátnika, mám určité sympatie a k tomu, ako sa aj Miloš Zeman, český prezident, dokázal vyjadrovať, pre mňa bolo vždy fascinujúce, kedy človek na vozíku dokáže rozprávať napríklad hodinu bez papiera k štátnemu rozpočtu Českej republiky. Čiže tam je naozaj vidieť, že to bol človek, ktorý na tú funkciu prezidenta dozrel. Hoď mal aj tmavšie okamihy, ale myslím si, že minulosť si ho bude pamätať nie len v tom najhoršom,
a v tej Českej republike sa tiež tešili z tej podpore. Čiže asi takto. Po 20 rokoch tu budeme mať prvýkrát parlamentnú letnú kampaň. Ako bude prebiehať v Hlase? Sú tam nejaké dovolenky, alebo bude sa naplno venovať kampaň? Myslím si, že ide sa naplno stále. My v strane Hlas žiadne dovolenky na teraz už neplánujeme. Až do septembra vyrážame s peletónom naprieč celým Slovenskom, kedy hlavnou náplňou bude kniha, ktorú predstavil náš Peter Pellegrini práve v Trenčíne uplynulý týždeň. S touto knihou precestujeme celé Slovensko a kampaň bude zameraná aj na mladých, kedy rozbiehame tzv. Mladý karaván s tým, že naozaj skupina mladých ľudí, pretože strana Hlas má veľké percento aj mladých ľudí, či už členov alebo sympatizantov, a chceme aj tento potenciál, ktorý tu predtým v tej sociálnej demokracii druhej nebol, a Hlas naozaj bol tým majakom, kedy tých mladých tej sociálnej demokracii dokázal priviesť, aj tých využiť, a rozbiehame akciu Mladý karavan, kedy naši mladí prebehnú také ikonické miesta Slovenska, budú rozdávať pera, rozprávať sa s ľuďmi a naozaj ukážu to, že aj pre mladých ľudí je sociálna demokracia opäť v móde. Tak vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.